Ľudia, to je Gaming zase máme, ja vás vítam pri mojom novom videu. Tentokrát to bude ďalšia reakcia, už tretia reakcia na pani učiteľku Andrejka Julie. Je Češka, takže paráda. Ideme sa pozrieť na jej song, ktorý sa volá Back to School. A ideme sa na ňo pozrieť. A napíšte mi do komentárov. No, nič. Ideme na to. Je možné, že bude počuť zvuk mori. YouTuber mori tureve. A obýva ho. Neviem čo. Inak je to strašne chytľavé. Strašne. Skôr 3/4 výplaty. Dneska je 1. září. Podržená lepka s vykřičníkem svítí v kalendáři. Ten mori. A tieto čierne línie, tak sa robia filmy. Pani, neviem kto to je. Fuj. Fuj. Bolo by vtipné, keby to naša učiteľka nosila, no. Počkaj, čo? Počkaj. A teraz pozrite. Pozrite na túto pani, ako je prezlečie. Hej. Tohto tu poznám, tohto Moriho tiež poznám. Deti vedia spievať lepšie než tá učiteľka. Dobre. Každé zhlédnutí tohoto klipu pomáha naplniť detské sny. Toto video mi nič nevie robiť, takže u mňa to netreba. Hej. Dobre, ľudia, ďakujem, že ste pozerali na toto video. A uvidíme sa na budúce. Zatiaľ čau.